budeme hovoriť o akutných zápaloch dolných dýchacích ciest sú to najčastejšie infekcie, s ktorými sa stretáva lekár prvého kontaktu a treba aj povedať, že 70% preskripcie antibiotík v ambulantnej praxi je viazané na infekcie respiračného traktu. Hej, na horné a dolné infekcie. Ja budem hovoriť viac menej len o infekciách dolného, dolného traktu, hej, ja sa zameriam v krátkosti tejto prednášky, len aby ste vedeli naozaj, že o čo sa jedná, čo treba brať do úvahy a čo je potrebné pre vás, aby ste vedeli. Celosvetové zase vidíme a stále hovoríme už dva roky o náraste respiračných infekcií a je to súčasťou nášho denného života, denného hlásenia, by som povedala, v rôznych správach. Už to veľa ľudí aj prestalo počúvať, hej. Ale naozaj ten nárast tých respiračných infekcií tu je, pretože sú tu nové rezistentné patogény, ako sme zistili, Podielajú sa na tom aj demografické faktory. Hej, sú imunodeficientní, skupina imunodeficientných ľudí veľmi narasta. Narasta nám počet maligných ochorení a tým pádom tí ľudia, ktorí sú v liečbe, sú imunodeficientní. Samozrejme, ľudia sa dožívajú vyššieho veku, sú prestarnutí. Ale s tým sú spojené aj ekonomické problémy a diagnostické problémy. Hej. Diagnostické problémy z môjho pohľadu týchto štyrok sú najmenej závažné, pretože tie, tá diagnostika tých respiračných ochorení je pomerne, dobrá. Hej, toto je graf, ktorý som mala asi ukázať na začiatku z tohto ochorenia. Je to síce 98. rok, ale funguje to aj minulý rok. Toto je údaj z veda, A ja to ukazujem len preto, že fakticky vidíte, že je množstvo a množstvo polovička ochorení respiračného systému sa podiela na najčastejších príčinách umrtnosti vo svete. Sú to akutné infekcie dolných dýchacích ciest, tak ako to teraz vidíme, vidíte, tu máte číslo 3,5 milióna, takže za minulý rok to bude podstatne viacej. Viete, že len z titulu covidu zomrelo vo svete 5 miliónov ľudí, čiže k tým 3,5 miliónam sa pričlení ešte tých 5 miliónov ľudí. Ešte stále zohráva vysokú úlohu HIV a AIDS. DS. Hej, aj keď máme antivirotickú liečbu, vidíte, že to je chronická obštrukčná choroba plúc, ale je to tuberkulóza a rakovina plúc. Takže naozaj tie 4 až 5 tých ochorení sa podielajú na najčastejších ochoreniach a najčastejšej úmrtnosti vo svete. Hej. No, diagnostika akutných respiračných ochorení je viazaná na anamnéze, na objektívnom vyšetrení a viazaná je na rengenovom snímku hrudníka, hej? A budeme si o tom hovoriť, ale ja hneď na začiatok by som povedala to, čo trápi celú škálu lekárov, hej, a to je, že trošku sme pocenili racionálnu indikáciu antibiotík a neprihliadame sa ku charakteru a závažnosti infekcie, nezvažujeme celkový klinický stav a tým pádom sa dostáva do popredia rezistencia. Na, na antibiotika, čo môže byť druhým takým závažným faktorom v umrtnosti na tieto respiračné veci. No, ukážeme si tie jednotlivé ochorenia. Najčastejšie také ochorenia je to akutná bronchitída, hej, akutná exacerbácia chronickej bronchitídy a to, čo je najčastejšie, je to v komunite získaná pneumónia. Fakticky, v, čo sa týka... Pneumóny rozoznávame e, podľa toho, kde vzniká, tak v komunite, to znamená v bežnom spôsobe života, je to najčastejšie pneumónie. Nozokomiálna pneumónia je pneumónia, ktorá vzniká v nemocničnom zariadení po 48 hodinách pobytu v nemocnici. Ešte sú aj tzv. ventilové pneumónie, naozaj ventilovaného, hlavne dlhodobo ventilovaného. Pacienta. Hej? No, poďme na etiologické agencie, ktoré sú veľmi dôležité, dôležité, čo sa týka ďalšieho osudu a to by som vás tak zamerala na tie etiologické agencie. Trochu je to zmena u tých plúc na prvom mieste sú to respiračné vírusy, ale samozrejme priedušky sú súčasťou plúc, nedá sa to tak deliť a obyčajne tie patogeny sú rovnaké, ale u plúc tam ešte pristupujú aj intracelulárne patogeny a to sú hlavne dve mykoplazmy pneumónie a klamidia pneumónie. Hej. Uh, uh, delenie, uh, čo sa týka postupu takého preskripčného algoritmu v prvom rade u vírusovej etiológie tam nemá význam, pokiaľ nie sú naozaj, pokiaľ je tá vírusová etiológia, tak tam len antipiretika, pokoj, tekutiny, prípadne inhalačné beta-2 mimetika alebo anticholinergika a len u bakteriálnej etiológie Podávame, podávame antibiotika. No, ktoré antibiotika podávame, by som tu len spomenula. Hej, v závislosti na tej bakteriálnej infekcii, tak v prvom rade e, najčastejšie u nás e, je podávanie betalaktamových antibiotík, hej, e, tie betalaktamové e, antibiotika, makrolidy. E, keď je alergia na betalaktamové antibiotika, podávame makrolidy alebo florochinolóny z tých makrolidov naozaj je azalidy, známy sumamet, je taký veľmi často používaný preparát, pretože to je liek, ktorý sa podáva jedna tabletka denne a obyčajne tri dni za sebou, takže e, vyhovuje u tej akutnej exacerbácie tej chopky, vyhovuje aj dlžka podávania toho antibiotika, on do piatich dní ešte udržuje tie hladiny. Hej. už iný, iná vec je u bronchopneumóny, ktoré sú najčastejšie spojené s výskytom streptokoku z pneumónie alebo stafilokoku kokus, pneumonie, ale samozrejme aj hemofilové infekcie a enterobakteriace, ktoré veľmi dobre zamerajú, zaberajú na aminopenicilíny, ktoré sú potencované inhibitormi beta-lactamás, ale používame tu aj cefalosporiny a zase tie makrolidy druhej generácie. Makrolidy sú naozaj veľmi často u nás používané antibiotika a bojíme sa rezistencie, o čo viac sa používa, používa jeden druh antibiotika, o to rýchlejšie rastie rastú rezistencie na ten liek. Úplne iná situácia je u chlamidiových intracelulárnych a mykoplazmových pneumóny. Tam naozaj zohrávajú úlohu makrolidy a tetracyklíny. U dospelých ľudí sa tetracyklíny dosť zle znášajú zo strany gastrointestinálneho traktu, ale dobre sa znášajú u detí. Hej. Iná situácia je u ťažkých pneumóní, kde už používame kombinované preparáty ako aminopenicilíny s, s inhibitormi beta-lactamás a s makrolidmi. Hej. Obyčajne tie ťažké pneumónie podávame injekčné preparáty, injekčné antibiotika sa môžu podávať v v nemocničnom zariadení v ambulantnom, tak nebudem ja o tom hovoriť. Hej. Ktoré antibiotika bežne sa približujú ideálu? Naozaj sú to betalaktami z toho dôvodu, že nemajú toxické účinky na močový systém, vývodný močový systém, dobre sa tolerujú, dávkovanie je dvakrát za deň, hej. nemajú teratogenný účinok, takže to sú všetko a sú baktericidné. Hej. na druhom mieste sú to makrolidy, ale môžeme aj chinolóny, tetracykliny a kotrimoxazol, ktorý naozaj sú v oblasti, kde sa tento sulfonamid podáva vo vyššom percente. Ukážem vám teraz takú pneumóniu. Naozaj, aby sme mohli diagnostikovať pneumóniu, vždy potrebujeme mať urobený rengenový snímok rudníka. Hej. To je tak taký trojholníkovitý tvar okrem dneska, okrem rengenu môžeme urobiť aj... CT vyšetrenie, tu to vidíme veľmi pekne na CT vyšetrení, hej, zmnoženú bronchovaskulárnu kresbu, hej, infiltráciu, hej, tohto plucného parenchymu. Fakticky CT a HRCT dneska je nám veľkým prínosom, hlavne u covidovej pneumónie. To je tak v rýchlosti, len aby ste vedeli o tých pneumóni a prejdeme teraz ešte e, pre krátkosť času k tuberkulóze, o ktorej by ste mali niečo vedieť. Dovolte mi povedať pár slov o tuberkulóze, o takej najzávažnejšej infekčnej celosvetovej chorobe, o chorení naozaj, ako je vidno na tomto veľmi peknom obrázku že je to ochorenie na celom svete a žiadna krajina doteraz neeliminovala tuberkulózu. Hej. Aj keď sme mali x e, takých cieľov, by som povedala, aby sme e, naozaj mali štáty, kde už by sa tuberkulóza nevyskytovala. V rámci migrácie e, ľudstva po celej zeme guli nedá sa povedať, že máme elimináciu a e, máme tuberkulózu všade na svete, hej. Je to e, napriek všetkým tým snahám, napriek celosvetovým kontrolám a tak ďalej, napriek celosvetovej liečbe stále na tuberkulózu, každú sekundu je niekto infikovaný, každú sekundu niekto, každú minútu niekto zomrie. Každý deň 5000 ľudí zomrie na toto ochorenie a hovorí sa aj, že jeden človek s aktívnou tuberkulózou infikuje priemerne 10 až 15 ľudí čiže ten index je pomerne vysoký, ale to neznamená, že tých 10 ľudí ochorie na tuberkulózu. My máme veľmi dobré ako ľudia vyvinutý imunitný systém a vieme to mykobakterium fakticky inaktivovať v tom ľudskom organizme. Ono mykobakterium prežije, ale nie, nie je aktívne a preto jedna tretina ľudstva je infikovaná, hovoríme tomu Latentná tuberkulózna infekcia. Hej, a zasluhou e, či už vonkajších, alebo vnútorných vplyvov môže doísť k, k exacerbácii tej latentnej tuberkulozy. A preto sa pristúpilo hlavne u niektorých liekov. Hlavne alfa-1... E, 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 a dali mu map, celá škala tých biologických liekov, tých treba kontrolovať pacientov raz do roka, či sa nejedná o tuberkulózu. Hej? Povedzme si niečo vôbec o tých základných, to si možno, že pamätáte z mikrobiológie. Naozaj to, čo prichádza do úvahy u nás e, mycobakterium tuberkulózy, ale samozrejme okrem humaného toho typu mycobakterium tuberkulózy aj bovis, potom určitým sa odlišuje trošku afrikánu mikroty a kanety, je potrebné povedať, že patogénov je veľmi veľa tých mycobakterií, ale mycobakteria sú aj nepatogénne, takže preto treba robiť dobrú diagnostiku u týchto mycobakterií, či už je to mikroskopickú kultivačnú alebo tými novými e, genovými vyšetreniami alebo pisiarkovým vyšetrením. Hej, Viete, že mycobakterium tuberkulózy bol objavený pred vyše 140 rokmi. Robert Koch objavil aj jeho infekciozitu, jeho prenos. Vedel predpovedať, že čo treba robiť, aby sa človek neinfikoval, neobjavil lieky ale objavil v infekciozitu tohto ochorenia a cez to všetko máme dneska ešte stále mykobakterium tuberkulózy. Ale je potrebné povedať, že mykobakterium tu žije niekoľko miliónov rokov a sú známe Kostry, jak v Európe pred e, 3000 rokmi, tak aj v Egypte, hlavne tie deštrukcie chrbtice na tých kostrách, na tých mumiách, kde sa zistili, že už tí ľudia mali, mali tuberkulózu, hej. Zdrojom infekcie je najčastejšie chorý človek. Hej. U nás naozaj u nás je eradikácia tých kráv, tá už bola urobená pred 50 rokmi, takže ale keď hovorím celosvetovo, tak je to zriedka infikované zviera. Hej. Je to ochorenie skôr u kráv než u iných zvierat, aj keď sú niektoré práce, kde sa zistila tuberkulóza

Epidemiologicky sú závažné tie čiastočky, ktoré sú menšie ako 5 mikrónov, pretože tie sa pri rozprávaní, pri tichaní a kašlani šíria do okolia toho človeka. Hej, a tým pádom ten prenos tej infekcie je najčastejšie inhaláciou. Mycobacterium je schopné na prachovej častice žiť veľmi dlho, hej, dlho niekoľko týždňov, hej, a môže sa dostať do dýchacích ciest, môžeme ho prehltnúť, hej, mliekom to boli tie infekcie, ktoré e, potravou, hej, najčastejšie to bolo tuberkulóznych kráv, potom to je priamým kontaktom, hej, že príjete priamo do kontaktu. Napríklad pracovníci patologického, anatomického alebo súdneho oddelenia a samozrejme hematogenní, takisto po podaní krvi môžete e, preniesť hematogenie mykobakterie, tuberkulózy. Hej. Takže e, cesta vstupuje najčastejšie dýchacie cesty, menej často je to git hej, a vzácný je prenos matky na, na plod. E, závažnosť e, infekcie závisí od tej bakteriálnej nálože a je veľmi variabilná. Keď sa dostanete do styku s človekom, ktorý je, je infekčný hej, a vykašliavá veľké množstvo mikroorganizmov, tak je tu veľká pravdepodobnosť, že si ten organizmus s tým nevie sa vysporiadať a dochádza k rozvoju, pretože tá cesta inhalačná je najrýchlejšia, tak obyčajne je to nález na plúcach. Hej. Je potrebné hovoriť aj dneska o primárnej a postprimárnej tuberkulóze. Pre vašu znalosť je primárna tuberkulóza je prvý styk organizmu, makroorganizmu s mikroorganizmom. Hej. A po usídlení mykobakterií vzniká granulom, ale pretože sa mycobakterie e, roznášajú lymfatickými cestami do regionálnych lymfatických uzlín, takže býva ložisko v príslušnej regionálnej lymfatickej uzline, v lymfangoitíde a v plúcach a hovoríme tomu primárny tuberkulózny komplex. Thanks. Postprimárna tuberkulóza je opakovaný styk, hej, styk, organizmu s mikroorganizmom a bude to priamy prechod z primárnej formy lymfohematogénneho šírenia, ale častejšie je to endogénna reaktivácia starého kalcifikovaného ložiska alebo exogená superinfekcia. Opakovanie sa stretnete s človekom ktorý je chorý, hej, a dochádza potom k novú, k splanutiu, či už starého, alebo starého, no áno, starého primárneho komplexu alebo nová infekcia. Hej. Samozrejme podľa postihnutia hovoríme o plúcnej a mimoplúcnej forme. Dneska je to tak, dve tretiny plúc a jedna tretina je mimoplúcna. U nás tých mimoplúcnych tuberkulóz je viac menej tak stabilne. Hej, a to sú rôzne orgány ľudského tela, od nervového systému, kostného systému, ginekologického systému. Hovorí sa, že za časť sterilit žien je zodpovedná tu, e, tuberkulóza, urologické tuberkulóza, ale najčastejšie je to kostná forma e, mimoplúcnej formy tuberkulózy. Za mimoplucnú tuberkulózu dneska považujeme aj pleuritídu, ktorá je tuberkulózneho pôvodu a lymfatické uzlíny e, mediastinálne alebo hilárne, lebo je to mimopluc, hej? No, čo je dneska zohráva veľkú úlohu, je takisto, ako som vám hovorila, rezistencia na antibiotika, je rezistencia aj na antituberkulotika, tá rezistencia môže byť monorezistentná, to znamená na jedno zo základných antituberkulotík, ale aj polirezistentná na dva alebo viac antituberkulotík, ale najzávažnejšia je multirezistencia, pretože to je rezistencia na INH a rifampicín, hej, a extenzívna alebo extrémna rezistencia je na e, INH rifampicín a tri zo šiestich druhov antituberkulotík, tuberkulotik v druhej rady. Hej. Je toto problém, ktorý postupne narastá. Sú štáty, ktoré majú rezistentné až 25 na bežné antituberkulotika. Naozaj je to obrovský problém. No, aspoň zo pár slov, to čo sa týka plucnej tuberkulózy, je to kašel, e, také charakteristické príznaky, kašel, horúčka, nočné potenie, hej, nechutenstvo, chudnutie chudnutie, môže byť prítomná hemoptýza alebo bolesť na hrudníku, aj keď bolesť nepatrí medzi tie základné príznaky tuberkulózy. Hej. A zriedkavé sú reflexné bolesti, imitujúce na hlubú príhodu diagnostika. Aspoň to preletíme, aby ste vedeli, čo to je anamnéza, krvné vyšetrenie, hej, tuberkulínová skúška. Tuberkulínová skúška tuberkulín je zlatým štandardom. Dneska zostáva celosvetovo zlatým štandardom, ale pretože tuberkulínová skúška nám reaguje a vieme, že sme očkovaní BCG vakcínou. BCG vakcína je bovinný typ, nie humán, hej, tak reaguje tuberkulínová skúška aj na ten BCG. Takže e, išlo sa na detekciu interferonu gamma na IGRA testy, hej, ktoré sa musia používať e, hlavne v diferenciálnej diagnostike. Samozrejme medzi základ patrí rengen, e, eventuálne CT+, plus, hej, ďalej sú to mikrobakteriolo mikrobakteriologické vyšetrenie, ultrasonografie a hlavne u tých pleurálnych výpotkov, fibrobronchoskopia a samozrejme už potom ostatné vyšetrenia, ktoré tu tuberkulínová skúška obyčajne to robí. Sestra, hej, je to štandardný tuberkulín PPD, hej, s tvinom 80, ktorý sa aplikuje intrakutane a očitáva sa za 72 hodín a meria sa indurácia, nie eritem, nie hej, dáva sa vždycky na predlakte, obyčajne na práve predlakte, hej. Ďalej je to mikrobakteriologické vyšetrenie, či mikroskopické alebo kultivačné. Mikroskopické je hneď po, na tretí na mikroskopické sklíčov a ofarbení, ale bakteriologické je až za 6 týždňov. Preto dnes používame tie genetické sondy na páze PCR alebo baktek vyšetrenie, ale aj tie IGRA testy, ktoré som spomínala, hej, kde je detekcia, to sú imunologické testy interferonu gamma. Zobrazovacie metódiky samozrejme u plucnej formy je rengen, hej, ale aj CT, ultrasonografia, magnetická pri CNS. Tuto máme taký snímok, hej, je to síce z roku 2015, teraz som to už neaktivovala, ale chcela som vám ukázať, že 38-ročná babička, 11 detí a 13 vnúčat s takýmto rozsiahlým nálezom, hej, ktorý je po celých tých hlavy, plúcach a v pravo dole aj s výpotkom. hej. Antituberkulotika. Máme 5 základných antituberkulotík. To Nemusíte. Takým zlatým štandardom je izoniazid a rifampicín, ktorý používame. Streptomicín injekčný používame. Menej pyrazidné. Tambutol. Ale máme aj antituberkulotika druhého radu, Len aby ste vedeli. Celkové antituberkuloty, ktoré sa používajú, je 15 druhov. Hej? Je tu typická iniciálna fáza, ktorá trvá 2 mesiace, kde sa podáva 3 až 4 kombinácia antituberkulótik a pokračujúca fáza trvá minimálne 4 mesiace a podáva sa obyčajne 2 až 3 kombinácia antituberkulótik. To je všetko. Tak som to stihla. Ďakujem veľmi pekne.